Pokud se sám sebe ptáš, kde jsem udělal chybu, co jsem udělal špatně, že jsem zase na úplném začátku, stáhni se na chvíli do ústraní, ať si voda najde svoji cestu. Připust si, aby si ty loutky nadále hrály tebou stvořenou hru, jako bys byl mezi nimi. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem jazyku JavaScript. Využívam pri tom stránku JavaScript Info. Čakajú nás ešte nejaké úlohy na tejto stránke. Môžem si to dať aj na celú obrazovku. A prvou úlohou je používanie this v literáre objektu. Máme funkciu vytvor užívateľa a táto funkcia vracia objekt. No tu je jedna zaujímavá vlastnosť ref, ktorá obsahuje hodnotu kľúčového slova this. No a máme povedať, aký bude výsledok. Tak objekt užívateľ a vlastnosť ref. Tu voláme tú funkciu ako obyčajnú funkciu, to znamená, nevoláme ju ako metódu, to znamená, this sa stratí. Takže nebudeme mať hodnotu toho ref, ako možno ste očakávali, že bude ukazovať na toho, na ten objekt, ale this bude ukazovať v závislosti od prostredia na globálny objekt v Node.js alebo na globálny objekt v prehľadači, čo je window. No a tú premennú name vlastnostnej tam nenájde, takže nemalo by to fungovať. Výsledok by mal byť nedefinovaný. Takže opäť sa vrátim k tej úlohe. Takže vytvoríme si funkciu vytvor užívateľa. Táto funkcia nám vráti objekt. A ten objekt bude nasledovný, za to return môžeme dať bodkočiarku aj za funkciou. Takže ten objekt bude obsahovať vlastnosť meno a ďalšou vlastnosťou bude tá vlastnosť ref, hodnotou bude this. Teraz tú funkciu zavoláme a výsledok uložíme do premennej užívateľ. Používam to var, možno budem potrebovať niečo tam zmeniť v tom kóde, keď to použijem v prehliadači, aby som nemusel stále otvárať novú záložku. Takže zavoláme tú funkciu vytvor užívateľa. Na zlom mieste bodkočiarka. Touchlist nie je definovaný. To sa mi tu nahodila nejaká zvláštna premenná. Vidím, že kvoku mám spustenú. No a teraz si zobrazím do konzoly užívateľ. Kde ho mám tu? .ref .meno. A
máme výsledok nedefinovaný. Môžem tam dať aj bodko čiarku. Teraz to skopírujem. Prejdem sem. Otvorím si konzolu. A spustím to. Rovnaký výsledok nedefinovaný. Tu bude možno zaujímavejšie si postupne zobrazovať tie hodnoty. Takže užívateľ je tento objekt. Vidíme, že sa tamto this nahradilo tým globálnym objemom, globálnym objektom window. To si môžeme aj takto ukázať, keď dáme ref. Vidíme, že je to ten window. No a window neobsahuje žiadnu vlastnosť meno, preto ten výsledok je nedefinovaný. Tu je to krajšie vidieť, ako to funguje. Toto je často používané, to zreťazenie volania alebo prístupu k vlastnostiam aj k metodám. Na to bude ďalší príklad. Pozrieme si teraz riešenie. To je kalkulačka, tu je. No a je to tu v podstate to, čo som povedal. Takže môžeme prejsť hneď na ďalšiu úlohu. Máme vytvoriť kalkulačku. Objekt kalkulačka s tromi metodami. Čítaj, táto metóda si vyžiada zadanie dvoch hodnot a tie hodnoty potom uloží ako vlastnosti objektu. Metóda sum, metóda sčítaj, sčíta tie uložené hodnoty a metóda mul ako násobenie tie hodnoty vynásobí. Tak môžeme sa dať do toho. Toto všetko môžem vymazať. Tá metóda prompt nefunguje v prostredí Node.js, takže program tu napíšem, ale spustím si ho potom v tej konzole v prehliadači. Takže opäť použijem pre istotu var. Kalkulačka. Bude to teda objekt. Objekt by mal mať dve vlastnosti. Číslo 1. A môžeme tam dať aj nejakú defaultnú hodnotu. Dajme tomu 0. Keď užívateľ nezadá nič. Číslo 2. No a teraz máme vytvoriť metódu čítaj. Takže metóda čítaj, použijem ten skrátený zápis. A táto metóda má načítať tie dve čísla pomocou prompt. K vlastnostiam pristupujem pomocou this a použijem metódu prompt. Prompt. Vidíme, že najskôr treba zadať nejaký reťazec, nejaký text, potom nejakú defaultnú hodnotu, tá je voliteľná, to nám určuje ten otáznik. A toto je dôležité. Navratovou hodnotou je reťazec. Takže dáme text, prvé číslo. No a môžeme si dať aj nejakú predvolenú hodnotu, dáme tu nulu, lenže to bude reťazec. Teraz použijeme takú fintu, reťazec zmeníme na číslo pomocou plus, pretože plus sa používa pri číslach. A JavaScript je vždy napomocný, snaží sa nám pomôcť, snaží sa premeniť, ak sa to bude dať, ten reťazec na číslo. No a druhý riadok bude podobný.
Takže ho môžem nakopírovať. Alt Shift šipka dole. Len to zmením na číslo 2. A bude to druhé číslo. Potom máme mať metódu sčítaj. Tá využije mi to premienia. Niekedy je tá pomoc aj na oštaru, takže dám radšej medzeru. Takže táto metóda, čo bude robiť? Tu mala byť čiarka. Vlastnosti sa oddelujú čiarkou. Táto metóda jednoducho sčíta tie čísla. A potom ich aj zobrazí do alertu. Môžem nám teraz alert. Tak to budem používať iba v prehliadači. Alert. Môžeme dať his číslo 1 plus to druhé číslo. To by malo byť takto. No a tá metóda mul je podobná, nesmiem zabudnúť na tú čiarku. Takže metóda mul, používam skrátený zápis. Môžem si toto nakopírovať a presunúť dole. To by malo stačiť iba z... Teraz sa to tuším presúva iba altom. Nefunguje, takto jednoducho vystrihnem a dám to sem. A tu bude miesto plusky krát. Malo by to byť hotovo. Si to všetko označím, skopírujem, pre istotu si to uložím a prejdem toto prehliadača. Nakopírujem to sem. Len mám tu ešte chybu. Tú metódu čítaj vôbec nevolám, ani žiadnu inú metódu. Takže to som ešte... A som to tam podopisovať. Ako to urobím? Urobím to tu, alebo sa vrátim. Urobím to tu. Vymažem. A urobím to. Urobím to tam, kde treba. Tu. Ešte musím zavolať tie metódy. Takže najskôr zavolám kalkulačka bodka čítaj, aby sme tie úlohy, aby sme tie čísla načítali. No a potom chcem vedieť výsledok sčítania a chcem vedieť výsledok násobenia. Až teraz by to malo byť hotové. Takže si to uložím, nakopírujem, vrátim sa späť sem, vložím to a môžem to spustiť. Tak prvé číslo, vidíme, že je tu tá 0. Dáme číslo 5. Druhé číslo dáme číslo 2. 5 plus 2 je 7. Mám túto sedmičku. Ešte to môžem priblížiť. A keď dám OK, tak mám aj desiatku. 5 krát 2 je 10. No a teraz, keby som to zmenil tak,
Vyvolám si to znova, ten program, a dám preč to plusko. To znamená, zostane tam reťazec. A spustím to a zadám to isté, čo predtým. Prvé číslo dám teda 5. Druhé číslo dám 2. A teraz sú to reťazce. Takže keď použijeme ten operátor plus na reťazce, 5,2 nám dá 52. No a keď to použijeme tie reťazce na násobenie, tak tento operant hviezdička sa nepoužíva s reťazcami, tak JavaScript sa to pokusí prekonvertovať, čo by sa mu malo podariť. Takže by mal byť správny výsledok 10, áno. Pozrieme sa ešte na oficiálne riešenie, na riešenie na tej stránke JavaScript Info. Bola to úloha kalkulačka. Riešenie. Je to v podstate tak, ako to mám ja, len iný názov premenných, Ačko, Bčko, tiež použili to plusko, ale vôbec nevytvorili na úvod tie premenné, tie vlastnosti číslo 1 a číslo 2. Takže by som to mohol aj ja vynechať, pretože keď JavaScript nenájde tú vlastnosť číslo 1 ani číslo 2, tak ju automaticky vytvorí. Takže malo by to fungovať aj bez tohoto. Môžem to uložiť, označiť, skopírovať. Ideme späť sem. Tu je výhoda použitia toho var, že to môžem znova sem vložiť a nenahodí mi to žiadnu chybu. No a vidíte, že to všetko funguje ako predtým. Dáme teraz iný príklad, 6 krát 5, najskôr bude 6 plus 5, takže 11 a potom 30. No a týmto by som mohol túto lekciu aj ukončiť. Bolo to perfect. Majte sa.